Ještě než vás pustím do dalšího dílu s pány z Lugisbox o jejich skvělém vyhledávacím stroji, musím se s vámi podělit o radostnou novinu, a to je kilogram kávy z lázeňské pražírny, která mi právě dorazila. Jedná se o kávu Chantalene z Etiopie. Je to 100% arabika, kterou pro mě připravil pan Faisal Yonis. A musím říct, že je výborná, měl by tam být nádech broskví, což já nejsem až tak velký gurmán, abych tyhle ty drobné nuance rozpoznal. Každopádně káva je to výborná. Připravují suchou cestou, to znamená, ta káva má takovou plnější chuť a je potom ručně tříděná. Každopádně já mám pro vás zajímavou nabídku. Pokud byste teď před Vánoci si chtěli udělat buď to sobě nebo někomu dalšímu radost, můžete jim objednat kávové předplatné. Pro naše posluchače máme druhou skvělou novinu, a to je, že můžete využít slevový kupon Kafenlejnek, který pokud zadáte do košíku v lázeňské kávě, dostanete kávové předplatné o 15% s 15% slevou. No a teď hurá na 61. díl Kafenlejnek Team. Druhý díl Kafemlinku, opět s Tomášem a Gejzou z Lugisbox, a tentokrát si budeme povídat o víc technickém pohledu na Lugisbox. Tak, znovu se představte, protože někteří možná neviděli předchozí díl, a pověste nám, jak to děláte. Super. Ahojte, já jsem Gejza, CEO a co-founder Lugisboxu a Tomáš. A já jsem Tomáš, CTO a co-founder Lugisboxu. Tak já teda rozehřívací otázku pro to technické řešení. Vy jste v minulém díle naznačili, že máte stovky, možná tisíce zákazníků. Jakým způsobem to hostujete? Je to, jako používáte pro to nějaký veřejný cloud nebo někde na vlastním železe, který si nějak škáluje? Pranechám Gejzovi odpověď. Jediná otázka, že budeme odpovědět. Máme to na AWSku o Frankfurtě aktuálně. Takže tam to hostujeme a celé to beží tam. Aktuálně máme vlastně túto lokáciu tým, že máme klientov v Európe, čiže to hostujeme celé zatiaľ u nich. Dalo by se nějak představit jakoby high level architektura toho řešení, jestli to je microservisy, nebo každý zákazník má nějaký svůj vlastní malej stroječek, nebo jakým způsobem? To je rozdělený. Tak to nechcem ísť do flying war, ale nemáme microservisy, máme skôr nejaké akoby rozumne granulované servisy, tak akoby nie úplne mikro, ale tak akoby, neviem ako sa povie servis, ktorý nie je mikroservis, proste servis. Jaký víc je nejeden, je to mikro. Jo. A v podstate akoby, hej, že akoby základ toho systému sú tie dáta z analytiky, to znamená, že všetky tie, akoby máme nejaký javascriptový, akoby voláme to, že kolektor, je to nejaký skript, ktorý akoby zbiera tie eventy, tie dáta, tie kliky, konverzie, vyhľadávania, všetko akoby to zbiera na tom webe ako nejaký JSON a posiela na nejaké naše API. To API je vlastne akoby jedna zo služieb, ktorá s tým spraví x veci, typu zbavili o fixit pravidlách, proste vyhodnotí, ak treba, tak pošle nejakú odpoveď, že kam treba presmerovať a akoby zapíše dáta do nejakých queues. Hej, user profil updateujeme, samotné ingestion pipeliny, ktorá potom spracováva tie dáta. Hej, mm-hmm. Je tam nejaký opäť konzumer tej queue, ktorý to vyťahne, spracuje a uloží. Takže nieco ako event sourcing, že vlastne všetko sa to nažene do nejaký kafky a z ní vybírají. Niečo v tomto štýle. To technicky my sme akoby využívame maximum akoby tých služieb od Amazonu, čiže je to Kinesis technicky. Kinesis. Tá Q je Kinesis. Jo. Jo. A tam žiáte Lambdy, nebo tam máte vlastne ECčka? Tak to ako kde? Tým, že ten produkt má 4-5 rokov, to akoby technicky, tak máme tam akoby miestami aj nejaký technický dlh. Takže tie novšie veci, ten konzumer je Lambda, tie staršie veci, ten konzumer je
Rube Goldberg Machine, to voláme. Jak? Pretože Rube Goldberg Machine. Poznáte takú tú z Toma Jerry, že ťukneš, hodíš telefon na zem, tento odpalí loptičku a autíčko čukne do, no však asi kafeca. Yeah. Tak popisuješ stabilitu. Nie, lebo akoby tá služba, akoby väčšina je napísaná v Ruby a historicky AWS nevedel, teda Amazon nepodporoval Lambdu, teda Ruby v Lambde. Takisto tie knižnice, ktoré mali pre Kinesis, akoby tie klientské, neboli proste pre Ruby, ale mali šalamúnske riešenie. Multi-language client v Java. Čiže je to akoby Javový klient, ktorý cez command line komunikuje s nejakým Ruby klientom, ktorý akoby, ale hej, znie to hrozostrašne, ako keby, ale funguje nám to dobre už akoby x rokov bez nejakých akože vážnejších problémov. A teď už podporuje Ruby, že? Áno, už podporuje. No se to ako dalo dřív řešit tak, že tam dala v podstate do tý Lambda dát binárka a v ní mohlo byť vlastne cokoliv, že? A to je vlastně ten JavaScript třeba postul tu binárku a tam už to mohlo fungovat jakkoliv. A pak se dalo jako dostat do toho jako cokoliv, no. Tam je Linux a staticky kompilovaný, protože v tomto prostředí je kdo ví jaký. OK, takže to je ten sběr, Kinesis. A data těch zákazníků končí v nějaký jako jednotný databáze, do toho, nebo každý má vlastní databáze. Tak to máme, že náš default, ale teda je to vždy o tom, ako sa s klientom dohodneme. Máme multitenant, máme aj single tenant. Máme klientov, ktorí sú náročnejší, možno väčší, ktorí chcú mať akoby taký ten pocit, že majú akoby naozaj, že majú dáta a celý ten akoby systém oddelený od zvyšku, tak akoby tí sú na svojich vlastných serveroch, ale opäť je to akoby vecou dohody s klientom, hej, a nejakej zmluvy proste s ním, že ako to riešenie na konci vyzerá potom. A je tam nejaká technická výhoda, když má ako single tenant? Nebo to je jenom ako politicko-obchodní? My sa veľmi snažíme technicky, aby, alebo takto, že poviem to možno inak, že to multitenant riešenie má akoby tú nevýhodu, to sa my snažíme, aby sme eliminovali, a to je, že akoby taký ten noisy neighbor proste efekt, hej, že keď máte akoby na jednom stroji tohto hlučného suseda, tak akoby vie vám proste vyjesť kapacitu na úkor tých zvyšných klientov, ale akoby toto si my veľmi dobre uvedomujeme a akoby máme akoby x opatrení zavedených, aby sa toto nám akoby nedialo, a ak sa nám to akoby udeje, tak aby ten noisy neighbor... A to je noisy neighbor ako váš, anebo noisy neighbor na platforme AWS? Náš. Hej, že keď na tom stroji proste máte 50 klientov, tak ak niekto začne akoby vyšilovať, tak aby to nemalo efekt na tých ostatných. A jak, takže to máte jako víc klastrů, kde se projete ty klienty, kolik klientů se staráte typicky ten jeden klaster? To má třeba ta... Ten klaster je iba jeden, ten stručový klaster je iba jeden, len jde o to, že sú akoby úzly v tom klastri, ktoré sú dedikované pre toho konkrétneho klienta. Jo, takže třeba ten Elasticsearch může mít vlastní, nebo tam je na něm prostě 100 lidí. Ako klientu. Ako teraz hovoríme, bavíme sa o to, akoby primárne o tom elastikovom, ako som vravel, dieli predtým, že akoby u nás na dne toho celého stacku je Elasticsearch. Jo. Čiže máme jeden Elasticsearch cluster a akoby v rámci neho viem robiť, že toto je úzol, ktorý je dedikovaný len pre dáta týchto klientov, tohto klienta. Jo. Mhm. Takže tie lambdy sú zdieľaní napríč všema, ale ten Elasticsearch ako takový. Jo. Okay, a ten Elasticsearch je akoby výhradní datový úložiště, nebo to je... Nebo ty data ukládáte na víc místech. Protože oni ty Elastic Search Clustery se občas jako rozpadávají a tak podobně. Jaký s tím máte zkušenosti? Jo, občas se rozpadávají, jako hovoríte, ale akoby, každý velmi dbáme na nějakou akoby high availability redundanci, čiže stává se občas, že nám nějaký úzol prostě odjde, ale je to prostě, že situation normal, hej, akoby systém nahodí nový node, príde nejaký alert, nič sa akoby nedieje, nikto v zásade ani nevie, že sa niečo proste udialo, hej. S tým proste rátame, že stroje jednoducho vedia odísť a ten systém je na to proste stávaný, prispôsobený. A kolik máte dneska serverů v tom Elasticsearch clusteru, že ako takhle nejaký asi neviem úplne presné číslo, ale akoby niekoľko desiatok. Je to určite už niekoľko desiatok. A je to teda datový úložiště víceméně pro všechny data, nebo ještě na něco máte třeba relační databáze, nebo Mongo, nebo nějaké jako alternativy? Je jich viacej, jakoby mám, hovorím, že akoby na konci, po celom tom zpracování, jakoby skončí
ten, hej, lebo ten Elastic je ten full textový engine, kam všetko naleje, čiže akoby tam, tam to je. Mm-hmm. Ale akoby máme dáta, ktoré sú v Postgres, máme dáta, ktoré sú v Redise, to sú akoby skôr nejaké rôzne podporné štruktúry, do ktorých šahajú tie modely, a prípadne nejaké akoby nastavenie toho klienta a akoby a ďalšie veci. Mm-hmm. Ty jsi říkal, že máte vlastně ve Frankfurtu toho stovaný. Řešili jste nějak třeba latenci? Z Frankfurtu do Čech je to dobrý, ale pokud jako máte zákazníky i dál, tak řešíte geolokaci nebo zatím všechno servírujete z toho jednoho místa? Všechno z jednoho města. Hovorím, my akoby velmi, velmi veríme v takovou tu, náš německý salesak hovorí, že search ist Sprache. Čiže naozaj my nechceme, ako hovoril Gejza minule, ísť proste hlava, nehlava, všade možné, len preto, aby je veľmi nám akoby záleží na kvalite toho riešenia. Čiže naozaj chceme ísť tam, kde máme skvelú podporu pre ten jazyk. Hej, jasné, že keď teraz klient má nejaký akoby e-shop v Estonsku, tak akoby vieme, hej, ale je tam iná podpora pre estončinu ako pre slovenčinu. Čiže my sa akoby primárne operujeme tu na našej akoby strednej východno-západnej Európe. Takže tak by tam nás to až tak nepálí, tá latencia. Mm-hmm. Mě by zajímalo ještě s těma labdama. Jestli máte problém někdy s cold startem, kdy nám se jako občas stává, že jako někomu vytuhne, tak jak moc funguje vám to dobře tohle? Tím, že je to jakoby naozaj background processing, tak okay, nemáme s tím žádný. A to znamená ten frontend, který je jako ty requesty z toho klienta, tak třeba ten search, tak to nebíží na tyhle malá doma? Nie, search je to ďalšia služba, ktorá je akoby, že je to vlastne API, ktoré zloží nejaký request. Hovorím, akože u nás ten search akoby sa skladá z rôznych akoby menších requestov, ktoré niečo proste urobia, analyzujú, prepíšu prípadne, ak treba tú query. A potom jde do toho Elastiku na konci. Jo. Takže tam přijde na nějaký load balancer, z něj to jde na nějaký aplikační server v Ruby. Přesně tak. Okay, a to provozujete v ECčka? Bežíme na Fargate aktuálně, 100%. Fargate. To znamená, že je to, akoby my zbuildujeme Docker image, který se deployne a hej, servuje se to, akoby, poviem to, že samo v zásadě. A jaký používáte protokol? Ty jsi říkal, že vlastně jedno volání třeba na ten search je reálně několik dalších volání, dalších služeb. A ty volání jsou klasický HTTP cally, nebo používáte nějaký gRPC nebo něco? Ne, je to klasický HTTP. HTTP call, jo. Což má každý má jako svoje náklady a přesto to stíháte takhle jako rychle. Tak, že hovorím, že ono to častokrát nie je o tom, že voláme nějakou našu jinou externou službu. Je to prostě o tom, že potřebujeme jakoby získať data z Redisu, hej, tak akoby urobíme nejaký akoby pipelineový proste call, aby sa čo akoby na jeden round trip natiahlo čo najviac dát, hej, potrebujeme ísť do Elastiku, hej, urobiť nejaký predrequest kvôli niečomu, tak opäť akoby snažíme sa to nasekať na akoby ideálne na jeden, akoby tak nejaký multi-request, ktorý nám na jeden proste round trip vráti to, čo potrebujeme. Mm-hmm. Tak jo, potom mám jednu takovou větší sekci a to je umělá inteligence. Jste říkali, že tam máte vlastně zapojený nějaký jako strojový učení. Ta umělá inteligence, vlastně ty modely jsou do jaký míry sdílený a do jaký míry jsou jako specifický pro toho zákazníka. A případně to učení těch modelů, je to supervizované jako učení nebo se to učí jakoby samo jenom z té aktivity toho hledání? Jo, tak že každý ten klient má svůj vlastní model. Hej, s tým, že je tam akoby nejako sa snažíme, alebo máme akoby rôzne segmenty, hej, trochu akoby dopredu vieme, že trochu inak to treba adaptovať na elektroniku, trochu inak na fashion a tak ďalej, čiže akoby, ale v zásade akoby každý klient si trénuje svoj vlastný model. A opäť, že to nie je, že jeden model, akoby je to proste viacero čiaskových, ktoré sa potom nejako spolupracujú a každý robí možno trochu niečo iné, hej. Spomínaš mi, akoby jeden model a to sa akoby nedieje priamo pri srči, ale je to akoby offline niekde, hej, že hľadá odporúčanie synonym, hej. To možno aj nie je AI, je skôr nejaké akoby dolovanie v dátach, ale akoby, hej, že je to opäť pre toho klienta a to beží niekde na pozadí. Hej, potom je tam nejaký iný model, ktorý napríklad snaží sa urobiť nejaký model tej relevancie, nejaký globálny, hej, že ako by mal ten search sa chovať globálne. Potom trénujeme proste x menších modelov, ktoré vyhodnocujú to per query, hej, že jedna vec je globálny model a potom druhá vec je, že
napríklad myslím si, že mám query Harry Potter a teraz my vieme, že podľa globálneho modelu by mala byť na prvom mieste DVDčko, hej? Lebo, neviem, hej, super sa kupuje, to je jedno, hej? A globálne ako na tom e-shopu? Na tom e-shopu, hej, na tom e-shopu, hej? Ale teraz ten lokálny model proste povie, že nie, ale na query Harry Potter ľudia kupujú túto sadu, túto knihu, hej? V nejakom darčekovom balení 1 a 6, hej? Čiže je to o nejakom potom akoby ansamblingu tých dvoch modelov, aby akoby sme zohľadnili nejaké lokálne proste špecifika tej danej query. Jo, to znamená, ten globální model vychází obecně z prodejnosti a ten tam lokální viac, model je navázaný jakoby na tu query. Je tam viac faktorů, ako len prodajnosť. My rešpektujeme, naozaj je tam celá sada features, ktoré extrahujeme, hej, z tej analytiky na pozadí. A co používáte na ten zdroj učení, nejaký knihovný? Máme tam akoby taký ten klasický Python stack. Jo. A jsou to převážně jako shallow algoritmy, nebo... Prepač? Jestli to jsou nějaký shallow algoritmy, nebo neuronové sítě, nějaký... Opět, že ako kde? Například teraz, čo riešime ten visual search, tak tam riešime deep learning, ale akoby tej v tom searchi jsou to skôr shallow veci. Mm-hmm. Ako naozaj väčšinou my vidíme, aj vieme, že väčšina tých searchov je taký ten keyword-based search, hej, že proste človek hľadá, že žlté tričko, hej. Akoby riešime trochu aj teraz, akoby, ako spúšťame ten voice search, že potrebujeme pochopiť frázu typu chcem si kúpiť žlté tričko, neviem, s zelenou jahvodkou, ale akoby, opäť, že to nie je úplne typický scenár pri tom písanom searchi. Mm-hmm. Tam je třeba docela zajímavá funkce, to, co se mi líbilo, že umíte vlastně v rámci toho ty vyhledávací fráze vyhledávat tu správnou variantu, že jo? Protože kolikrát to tričko má jako různý barvy a vy pochopíte, že ta zelená je variantní parametr nějakého produktu a vlastně už zobrazíte, už to vyhledáte jako přes jiný parametr než přes full text, což je... Hej, jako to se veľa klientům páči, tato feature, to rádi ukazujeme. To je super. A to jo. se naučí samo? A nebo to musíte nějak jako pomoct? Toto zrovna jakoby nie je, hej, strojové učenie, to je jakoby skôr feature toho searchu jako takého. Že jednak je to jakoby špeciálne uložené, tie variantové dáta, a potom je tam nejaká logika za tým, ktorá akoby, hej, hľadá a vyberá ten správny variant. Jako v rámci v podstate toho JSONu, ktorý vstupuje vlastne v rámci tých dát, tak vy řeknete, že tenhle ten atribut je variantní. Z toho si vysvětlete ty alternativy. Tak to je v tom feedu, který se dostává z toho e-shopu, tam vidíš ty jednotlivé varianty, ty jednotlivé parametry. To teď říkám. JavaScriptu a ten JavaScript je... Ne, JSONu, že jo. To vlastně. Jsme ještě asi neřekli. A tím, že je tam pod tím Elastic, tak to jsou v podstatě dokumenty s různýma jakoby polema. Vlastně navenek je to JSON, vstup, výstup. Je to tak. Jo. Dneska je všechno JSON. Jasně. Mě by možná zajímalo, jak dneska máte velký tým a jak máte velký tým, který se stará o ten Amazon. Jako vývojový tým teda teď myslím. Hmm. Máme 30 lidí aktuálně, taky jakože interních a potom ještě nějakých externistů. Ale ten interní tým je 30. O ten Amazon... akoby nemáme úplne teraz dedikovaný tým, že vyriešte len Amazon, ale akoby, že vie tam zasiahnuť a vie tam akoby na tom participovať nejakých do 5 ľudí. Jakú máte útratu Amazon? To je vždycky takový identifikátor, jak to moc využíváte? Väčšiu, ako by sme chceli. Tak to je vždycky, že jo? Poviem to tak, že máme... Každý Black Friday to narastie ešte na nejaký násobok. A to jste teďkon z jakých řádek? 100 tisíc? Desiatky tisíc. Měsíčně. Hej. Tak to není moc to. Ako je to dosť na to, aby sme mali vlastného account manažera v AWS-ku? No máme i my desítky tisíc. To mi tohle volal, že account manager a pak se asi po 15 minutách hovoru přišel na to, že na mě volají kvůli Flexibí, že tam měli napsat ještě z té doby a ne kvůli nám. To bylo vtipný. Já se ještě zeptám, jaký máte třeba v hlavě, kolik dat tam reálně třeba máte v těch elastikách uložený, a jako nejvíc případně třeba kolik requestů handlujete, nebo jaký nějaký...
Tá analytika, akoby tam sa dobre hovorí o tých dátach, lebo tam sú to naozaj akože množstva terabajtov, ktoré tam máme. A aj pri nejakej retencii, ktorá tam je, že sa tie akoby teradata odmazávajú. Ten search cluster, priznám sa, netuším, či sme akože atakujeme nejaké terabajty. Myslím si, že hej, že tiež tam akože atakujeme nejaký terabajt, dva. Že v rámci requestov, keď si zoberieme nejak vyťaženosť, tak tým, že vlastne mám viac služieb, je tam vlastne analytika, je tam search, je tam recommender a tak ďalej, tak tam hitujeme okolo 80 miliónov denne requestov, čiže nejakých 1500 je to v priemere za sekundu. Ja mám v hlave, že 1500-2000 ako kedy, akože v kľudnom režime za sekundu. Samozrejme, že iný je, keď je peak a ešte úplne iné, keď je Black Friday, to ide krát 3, krát 4. A škaluje vám to jakoby samo, jo. To znamená, ve chvíli, kdy přijde Black Friday, tak co to pro vás znamená? To je zložitá téma, lebo nie je tak úplne celkom. Akoby jedna vec je, že akoby škálovať tie frontendové služby, teda u nás frontendová služba je ten servis, ktorý obsluhuje to, čo je za tým. Blbo sa škáluje ten akoby elastik za tým nejako automaticky, lebo hej, tam tá, teraz príde peak, tak ťažko sa akoby, hej, že vyrobí ten server, zreplikovať dáta, to akoby trvá to proste chvíľku a ten peak môže byť už akoby dávno, hej, môže byť dávno po ňom, čiže my to riešime nejakým akoby kapacitným plánovaním, že akoby každý klient, hej, máme analytiku, čo my vlastne vidíme, že ako nás vyťažuje, proste vieme presne, koľko trvá jeho request, aký je jeho nejaký 95%, čiže vieme akoby, že predaný stroj, že ako máme kapacitu, vieme, koľko na ňu máme klientov, hej, aké sú proste ich vyťaženie, zároveň máme tam nejaké akoby rôzne nastavovačky, že proste s akými veľkými píkmi rátame a tak ďalej, čiže akoby na konci snažíme sa proste byť naškalovaní tak, aby sme úplne v pohode zvládli proste takýto akože pík, hej, u zo pár klientov na tom stroji. Čím to monitorujete, aký stack máte na monitorování, to taky jako ne? Máme akoby na vrchol toho je Grafana, a pod tým máme Carbon, CollectD, StatsD, taký ten akoby, nie je to dnes už najmodernejší stack, tak som to povedal, ale akoby nám funguje výborne v tejto chvíli. Nehovorím, že nemá žiadne akoby chyby, ale... Jo, a ve chvíli, kdy to neperformuje dostatečně pro nějakého klienta, tak je tam prostě nějaký alert a... Ano, je tam alert. Je to vždy na akoby tom, máme samozrejme nejaký on-call, proste rotation, je to vždy na tom on-call človeku, aby to vyhodnotil a eventuálne akoby doškáloval, hej, tú službu. Mm-hmm. Máme kompletne všetko, máme naskriptované, máme tam Terraform, Ansible, čiže vlastne je to vždy o tom, že pustím jeden príkaz, hej, a urobím si kávu a o pár minút, hej, je naškalované. A klíčová pro vás je latence, nebo CPUčka, nebo... Tak latence. Latence je asi to klíčový, jo. Tak to škálování. V tomto je dobrý elastik akoby v tom, že akoby, je tam proste queue na srče, že my si akoby monitorujeme, že aká veľká je tá queue, a akoby od toho sa odvíja, hej, že či už sme, že tá queue prestane stíhať, hej, dokonca nedaj Bože, že už akoby elastik rejectuje tie srče, lebo už akoby tá queue má nejakú horný limit, čiže snažíme sa ešte predtým, akoby došlo k tomu rejectovaniu, zasiahnuť a naškalovať ten background za tým. Mm-hmm. A je tam nějaká i spolupráce s klientama. My máme jednoho takového zajímavého vydavatelství hudební, ale většinu roku je to tak nějak jako bubla, ale pak třeba nějaký interpret vydá desku a na YouTube streamuje nějaký ten a dá třeba nějaký promokód na levnější a v tu chvíli je tam prostě to vyroste jako násobně. Jo. To jsou... Naši klienti dělají vždycky noční slevy, že jsou třeba 2 hodiny. No, tak jako vám třeba jako avizujou, nebo asi ne. Prostě... Boli bychom rádi aj my, ale to se úplně neděje. Shopted má v podmínkách, že se to musí avizovat, ale nedokáže představit, že by to někdo někdy jako udělal. Jako. Jednoho našeho klienta mluví, jako říkali, že měl upozornit, tak ten to trošku jako rozmáz a prostě s tím se nedá nic dělat prostě. Jako, no. Člověk hlavně ani nenapadne, jako, že dělám akci a teď tam přijede prostě 5000 lidí. Jako. Hej. V rámci těch technických okýnek máme vždycky takovou jako sekci, která je jako zábavná pro všechny, kromě těch, co to musí povídat, a to jsou fuck-upy. Máte v šuplíku nějaké jako momenty, které jako si ponesete v sobě nějakou dobu?
Pozerám na Gejzu, čo môžem povedať, čo nemôžem povedať. Také nejaké zo Serge nemôžeš, spred 8 rokov. Tam nebol veľmi veľký trafik, no. Tam nebolo nič také. Takže my sme, hovorí sa, akože je to také u nás, že distribuovaná služba nikdy nie je akože celá dole. Že vždy tu je len časť, hej, že časť klientov si to proste odnesie. Čiže akoby, a našťastie sme nemali taký naozaj, že by sme boli kompletne dole. Hej, ak sa nám dostalo, tak len, že nejaké percento, hej, tých klientov proste malo nejaký problém. To nám sa stalo jednou, takto nedávno, že nám začalo nejaká služba mnohem víc logovať. A u toho Amazonu to človek jako nepozná inak, než na tom účtu. Jako. Takže se nám jednou stalo, jakože, že to vyrostlo asi o 80 tisíc jako za ten měsíc. A to jsme si to všimli jako po týdnu. Tak jsem si říkal, jako, no, to se mohl být jako hodně věcí. Teda, no. No, my jsme ale možná povedat takovou, jakože, že asi nejvážnější výpad, jaký jsme kedy mali, alebo teda fuck up, vlastne bol, keď začalo to tým, že vlastne Amazon mal problém, hej, že vlastne na tom personál, hell dashboard, sme proste videli, že EC2 proste má problém, hej, tak sme vedeli, že čo sa bude teraz diať, hej. No a vlastne ten problém, ktorý Amazon mal, tak nám zhodil na kompletku akoby celý náš monitoring stack, hej, všetky servery, kde bol akože to stats, ten graphic data, to sa akoby zapisuje. Čiže boli sme slepí, hej. Čo sa vlastne deje. A nezablokovalo to ako produkčin, že žvali, že nemôžu fungovať ako produkce? Ako systém išiel, len akoby, hej, každý akoby server proste posielal dáta na ten Matrixový server a ten nedelal nic, hej, čiže akoby boli sme chvíľku slepí. Hlavne to ako neřeklo chyba a vracelo to 400 u 500 všem. Hej. No a potom prišla tá sranda, že vlastne mali sme na každom tom elastikovom stroji beží collect the proces, ktorý monitoruje CPU, disk a akoby tieto low-level systémové veci. A čo sme nevedeli, tak bol nastavený tak, že keď sa nepodarilo dovolať na ten akoby Matrix server, tak si to odložil do queue a skúsil znova, hej. A vlastne po pár minútach sa mu stalo to, že narastol proste obrovský pamäť a došiel k slovu OM killer. Ktorý nezabil to Collect D, ale zabil Elasticsearch, ktorý bol úplne, víc pamäti. Ten mal dobrý alokovaný heap, čiže to boli krušné chvíle. To boli krušné chvíle a ako našťastie sme na to rýchlo prišli, ale to bolo to naozaj akoby zábava. OM killer ten sa neptal, no. Zabije tam rýb. Tak to, no. Tam ty vlastně ty nody asi budou především jako paměťově orientovaný, že jo, nebo... Právě že CPU. CPU. U nás nejdražší je CPU a IO. No, já myslím, že ty IO, že jsou vždycky nejhůř jako u databází. CPU. Jo. Oni asi ty query jsou docela složitý, co v tom Elastiku. Nebo to je? V podstate áno. Akože naši klienti si občas myslia, náš najväčší konkurent je Elasticsearch. Hej, nie je to Algoliath ani TypeSense, je to Elasticsearch. A taká tá do-it-yourself mentalita, že si... A ja to aj chápem, hej, lebo to je fakt dobrá téma, veď preto aj robíme. Je to akoby fakt sranda robiť. A akoby toto je náš najväčší konkurent, hej, je ten, že teda urobím si to akoby sám v tom Elastiku. No právě, že o Elastiku se říká, že to je žrut paměti, jako neuvěřitelný, proto jsem právě jako první tu zmiňoval tu paměť. No a to jsem, chtěl povedať, to jsem zabudl, co trafil v vlastních myšlenkách, že to nie je teraz o tom, že my máme nejakú zázračnú query, hej, ktorú keby sme dali hocikomu, tak to majú byť akože dobrý search, vôbec nie, akoby je to proste o množstve akoby predspracovania, proste množstve pluginov, ktoré v tom máme, proste o množstve tých machine learning modelov, ktoré sa akoby učia to radenie ako po iných vecí, čiže tá query možno nemusí byť zložitá, ale akoby tie vstupy, vyrátať tie vstupy a vlastne akoby čo sa má z toho query stať, to je akoby to čo je tam, to robí tú zložitosť. No, takže vy načtete obecne ako víc dát a potom spracovávate až na tie pamäti, nebo to dělá už ten query? Já jsem představoval, myslím, že jako nakonec udělá prostě hrozně složitý dotaz, kde bude prostě 100 věcí jako za sebou seřazený podle toho, jak potřebuje. A myslím teraz, akože, že vôbec, že príde query, hej, tak akoby zistiť, že aký typ tej elastikovej query odpáliť, lebo sú akoby rôzne typy searchov, prepáč, a akoby my tomu adaptujeme rôzne
rôznu stratégiu vyhľadávania, keď mám takto povedať, že keď iné je, keď človek napíše produktový kód. Hej? Je to inak, ako keď napíšem nejakú akože, hej, dlhšiu proste frázu. Hej, čo, ako my sa snažíme vôbec zistiť, že akú stratégiu použiť a potom vybrať akoby správnu query. Hej? Potom možno nejaká jedna z vecí je, že snažíme sa opraviť preklepy. Lebo jedna vec je, že Elastic vie preklepy, akoby má nejakú typo tolerance, aj keď je tam strašne veľa sršných hniezd, ktoré vás pri tom akože popália. A teda vždy je lepšie akoby opraviť ten preklep a hľadať tú frázu bez preklepu, akoby snažiť sa, ale potom neviete, potom chytíte aj hlúposť, hej, na tých preklepoch. Čiže vždy je lepšie akoby robiť query bez preklepu a prípadne ju opraviť, hej, ak to inak nejde. Hej, čiže to je ďalšia vec, že my analyzujeme tú query a zistujeme, či je preklepová a ak je, takže ako ju opraviť, aby tam ten preklep nebol. Jo, to znamená, místo toho, abyste požádali jako Elasticsearch, vyhledej mi s tím, že můžeš zaměnit jeden znak, hej, presne, tak vy to opravíte na svým modelu a pošlete mu to tam správně. No, to se zda představa. No, ono už jenom rozpoznávání jako produktových kódů, že jo? To má taky každý úplně jako jinak. To je obrovská téma, hej. To je obrovská téma u nás, produktové kódy. Aha. A hlavně to, že to můžete mať, akoby každý má trochu inú predstavu, ako to má fungovať. Tam akoby rôzne, že ten kód v tom akoby v dátach je proste obrovský dlhý, ale klient proste povie, že mňa zaujímajú číslice 8 až 15, aj to je to, čo akoby podľa čo chcem vyhľadávať. Hej. Mm-hmm. Alebo nám povie, že ale ja mám akoby tištený katalóg, kde sú tie kódy a tam akoby rôzne verzie toho katalógu majú rôzny ten prefix, hej, ale dátach to je proste inak, čiže je tam naozaj milión proste prípadov, ktoré... Spracovávate ako ručne, anebo to děláte? Jakože vám to je, co sa zajímá, ty kódy? To sa nedá úplne robiť ručne, hej, že akoby je to tiež s podporou nejakých akoby algoritmov, nejakej proste inteligentnej analýzy toho, čo prišlo na vstupe. No a ten, když si mluvil vlastne o tom, že teď máte spuštěný voice search a pracujete na obrázkovém, tam zatím jsou taky nějaký, já nevím, technologie, které jsou volně dostupné, nebo je to čistě jako celý vaše jako práce algoritmizační na převodu vlastně toho textu nebo zvuku na text, že jo? Že pak už reálně potřebujete pracovat s textem. Hej, akoby, že my na tu konverziu zvuku na text použijeme obyčajné Google API. Hej, tam nevidím veľkú pridanú hodnotu teraz ísť, trénovať, lebo akože oni to robia to dobre, hej, čiže tam nevidíme, že akoby dôvod vôbec akoby ísť tú tému otvárať. Kde vidíme my tú hodnotu je, že akoby spracovať a pochopiť ten text. Hej, lebo je rozdiel medzi keywordovým searchom, čo to je tričko, a to, čo ten človek reálne povie, ako nejakú dlhú, proste do toho mu hovorí, niekto na pozadí niečo, hej, čiže akoby toto je to, kde chceme akoby my priniesť tú hodnotu, hej, v pochopení toho textu, čo ten človek vlastne reálne očakáva. No a u těch obrázků, ale tam to je asi úplně jiná písnička, že jo? Tam není už o převodu jako obrázku asi na text, ale tam je to nějaký jako reálně asi ten zákazník, nebo vy si musíte slíznout ty obrázky toho zákazníka a nějakým způsobem analyzovat a pak tam hledat nějaký paterny. Jo, ono to má dvě fázy, jakoby, alebo dvě strategie, že jedna je, že jakoby extrahovat z těch obrázků nějaké features, v smyslu, že nám se občas stává, že hledáte žlutý batoh, a vrátime batoh, ktorý je modrý, ale tuto má taký žltý pásik, hej? Mm-hmm. Lebo ten klient tomu dal atribút farba, hej, modrá čiarka, žltá, hej? Čiže vôbec akoby, že jedna prvá fáza je akoby potvrdiť si nejaké takéto dáta z toho obrázku, hej, a extrahovať z toho, že tieto šaty sú, ja neviem, proste károvaná, hej, toto je béčkový výstrih a tak ďalej, čiže akoby to je akoby jedna stratégia akoby s obrázkami. A potom druhá je, že uploadne fotku, a chceme nájsť podobné, hej, podobnú košelu, podobné tričko, podobný outfit, podobnú stoličku, hej, tomu, čo ten človek si odfotil. Mm-hmm. A tam porovnávate v obrázky, nebo to převedete a jakoby v tom katalogu? Reálne sa to akoby stávajú vektory. Je tam nejaká neurónka, ktorá akoby z toho spraví vektory. Mm-hmm. Přemýšlím, jak moc k tomu má klasický e-shop data. A vlastně parametry, no, jako, by to mohly být vlastně je tam. Nám stačí obrázky. Jo, z obrázku to je. No. Ako tam sú segmenty, ktoré funguje, že napríklad fashion, nábytok to funguje správne, ale keby si tam dal, neviem, nejak elektroniku, asi by to nebolo úplne... Ja tam sú všetky obrázky stejný. No. Takže nie je to úplne pre každého.
No a co se týče potom těch nároků na výpočetní výkon, jako já jenom vím, že uhostovat někdy u e-shopu jako obrázky ve všech... To je to drahý trafik. No, že to není jako jednoduchý, co se týče jako blbý storage, jako místa na disku a teď vlastně vy musíte každý vzít a vypočítat z něj nějaký jako vektor nebo sadu vektorů a nevím, kolik z toho vypadne. Hej, toto je věc, kterou právě teraz řešíme, hej, že akoby teraz vlastně budujeme ten produkt, čiže to jsou otázky, které si aj my klademe, že ako to urobiť, ako to urobiť dobre a zatiaľ akoby nemám úplne ako verejnú odpoveď na toto. Jo, jasne. No je to určitě jako velmi zajímavá oblast. No. Myslím, že někdo ale s tím hledáváním podle obrázků, jako Google samozřejmě, ale vím, že ještě někdo se na to taky specializuje v e-commerce, ale teď jako naši klienti hodně dělají to, že normálně mají ty obrázky a že hledají jako podobné oblečení a že normálně fakt ten trafik z těch obrázků je obrovský. Jako. Mm-hmm. Třeba u oblečení je to prostě jako docela jako znatelný procento. Jako. To mě překvapilo, nikdy nenapadlo hledat produkt podle obrázku. Mm-hmm. A tak ono to má jakoby iné využitie, napríklad vymyslím si teraz, akoby hľadám, napíšem stolička, obyčajný keywordový search, teraz vylistuje sa mi 20 stoliček, hej, a ja pozriem, že táto sa mi páči, ale keby mala možno iné nohy, hej, tak kliknem si, že nájdem podobné akože obrázkovo a my nájdeme, hej, alebo naopak, že tento týden sa mi nepáči, hej, tak chcem, dajte mi proste ich preč, chcem vidieť akoby všetko ostatné, len nie tento dizajn, hej, čiže aj akoby nepotrebujem mať ja svoj obrázok, ale viem využiť to, čo už tam akoby vidím. A to ako z toho e-shopu? Áno, lebo každý e-shop má nejaké obrázkové dáta. Mm-hmm. Dejme, no. A to oblečení to mne fungovať dobře, že takhle vlastne ľudia vybírají, když sú v tom obchode. Tak jo, tak já už jsem... Možná ještě, jestli je koho a jaký pozice třeba hledáte, tady je nějaký posluchač, který hledá práci, což asi teď není nikdo. Ale... Tak jsme teda v fázi rastu, takže hledáme asi na každou pozici. Akoby technicky hledáme backend developerov, případně akoby aj s nějakým akoby šmáhnutím do trochu do AI, machine learningu. Hledáme... Vlastne my tu pozíciu voláme, že integration specialist, čo je akoby človek, ktorý je taký ten akoby solutions, hej, že akoby on integruje toho klienta, hej, tak nejaký akoby frontend tomu dáva, zároveň sa vyzná v tom našom srdci. Taký hľadáme aj v Čechách, lebo teda chceme byť trochu bližšie aj k vám, aj teda akoby na tom supporte, na tých integráciách. Hľadáme človeka na akoby infrastructure týmu, ktorý nemáme aktuálne, ale chceme ho mať. Mm-hmm. Čiže hľadáme niekoho, kto by akoby nám s tým vedel pomôcť, niekoho naozaj akoby seniornejšieho, ktorý by to proste zastrešil. Hľadáme aj na sales, prípadne povedz ty. Sales, klasika, tam stále berieme oddiel. Už vlastne aktuálne herujeme nejaké Nemecko, Polsko a okolité krajiny, takže tam to je stále. No a vy tady máte pobočky Praha, Bratislava a vývoj je v Bratislavě. Vývoj je asi na dálku, je všude. Máme HQ, máme v Bratislave, teda tam sídlí firma. Mm-hmm. Tam vlastne robí väčšina ľudí, časť z nich prešla na home office a už ostala na home office na veky po covide. Takže máme časť týmu v Čechách, v Prahe. Tu je skôr salesové oddelenie. Protože jsem jako správně poslouchal, tak ten integrační člověk jakoby mohl být i z Čech, ale pro ten vývoj chcete mít spíš někoho blíž, nebo taky by mohl někdo z Čech? My jsme velmi otvorení. Máme kopec lidí, kteří jsou remote. Mm-hmm. A jaký technologický stack jako byste si představili u těch lidí? Prosím? Ravi Python. Ano, přesně. Okay. To jsou naše jakoby, jazyky. Máme hovorím človeka, ktorý je ponorený až po uši v tej, akoby v tom elastiku, ten akoby robí Javu. Mm-hmm. A máme akoby kopu vecí v JavaScripte na frontende, ale hej, proste väčšina našich vecí je Python a Ruby. Mm-hmm. No, tak jako myslím, že by to byla zajímavá práce, tak pokud se posluchači někdo cítíte na to, tak vlastně vaše webové stránky jsou stejný jako název, Lugisbox, to... Google to má hned na první pozici, takže tam najdete vše potřebné. Tak my vám děkujeme za rozhovor. Bylo to velmi přínosné. Ať se daří, ať ostatá, když jste v té růstové fázi. Děkujeme za pozvání. Děkujeme pěkně. Tak ahoj. Ahoj. Ahojte. Ahoj.